Vítam vás pri ďalšom dieli série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Vďaka technickým problémom neuvidíte 6 mojich úspešných riešení. Dúfam, že tento raz to už dopadne lepšie. Štart. Sme bieli. Mám vežu, strelca a dámu. Super má vežu, ja sa dámu, ktoré sme vyrovnali. Ak by som mu teraz zobral dámu, tak on mi môže tiež zobrať dámu. No a tým by som nič nezískal. Takže musím vymyslieť niečo iné. Keby som mu zobral vežu, on mi tú väžu zoberie jazdcom a ja dámou, čím získam ľahkú figúru. Takže to bolo na počítanie. Spočítal som si, čo je pre mňa lepšie. Ďalšia úloha. Materiál je úplne vyrovnaný. Sme bieli. Mali by sme mu vziať toho jazdca, toho strelca. Nič lepšie tu nemôže byť. Opäť téma vysiaca figura. Úloha číslo 3. Mám vežu a vežu a jazdca. Super má o vežu viacej. Ale táto väža mu visí, takže tú väžu mu môžem vziať. On pravdepodobne predstaví väžu, zoberiem mu aj tu a potom mu zoberiem ešte aj jazdca. Nestalo sa tak, ale toho jazdca mu môžem tak či tak vziať. Číslo 4. Dve veže, dve ľahké figúry a dáma. Dve veže, dve ľahké figúry, tiež dáma. Tak. Tento strelec je krytý týmto jazdcom. Tak. Keď zbavím toho strelca jeho obrancu, potom mu zoberiem strelca. Takže zbavujem sa obrancu a beriem strelca. A posledná úloha, pravdepodobne, ak ju vyrieším, mám jazdca a vežu, super má tiež jazdca a vežu. Útočí mi na vežu. Jeho kráľ je v centre. Nemôže ísť sem. Sem. Tu ho nepustí jazdec. Tu ho nepustí pešiak. Tak. Keby som ho dal tou napadnutou vežou z tohto miesta šach, tak by mohol ustúpiť jedine sem. Potom by som ho mohol dať znovu šach, ale stále som ešte nič nezískal, žiadny materiál ani nedal mat. Tak čo? Zahráme. Zatiaľ jedine vidím ten šach.
Takže musím počítať, čo ďalej. Takže šach, ústup sem na pole d3. Ďalší šach, ja som z pola f4. No. Možno, že sa blíži čas, keď nevyrieším prvý problém. Ale zahrám ten ťah správne. Očakávaný ústup. Opäť lepší ťah ako ten šach, jazdcom nevidím. Tento raz jediný možný ústup je sem a už vidím aj riešenie. Dám mu šach a hrozí mu získať po vidličke toho jazdca. Týmto šachom si súčasne aj tú väžu pokryjem. Takže teraz mu dám ten šach. A získavam jazdca. Takže dnes som vyriešil až 11 úloh, vy ste videli z toho 5. Týmto končím ďalší diel série Píš.